Zdravím vás ľudia pri úplne novej hre a volá sa to Colony Survival. Ja si to proste iba dneska kúpil, hej. Stihol som to, hral som to, je to výborná hra a takže môžeme ísť na to. Takže čo najskôr robíme, tak je nájsť dobrý ako, že kde budeme a podľa mňa toto vypadá dobre. Je tu rovinka. Sú tu také trochu hory. Všetko vypadá fajn, tak ja to tu štartnem, hej. Ako to nazveme? Nazvem to... Idem na efektivitu. Vytvoriť. OK, takže čo idem rýchlo urobiť? Nie, takto. Čakať. Bo ja to hodím tu. OK, takže. Čo máme v inventári? Máme tu toto. OK, takže čo začnem je, že tu dám 3 postele. A čo idem vyskúmať? Sám neviem. OK, na to potrebujeme kamene. Takže asi ideme iba dať nejakých typkov, aby sme mali jedlo. Počkaj, tak. Na nich je optimálne 5x5. Jedna bedňa. Druhá bedňa. Potrebujeme ešte... Dáme takto postele a zaplníme všetkých. OK, ja sa to zatiaľ položím všetky takto postele. A OK. Takže, čo potrebujeme ako druhé? Tak... Tu takto a dáme tu lesníka. A tam je koľko? Počkaj, ja to dám... Ono je to jedno, že či to dáme vonku z toho ako praporu. Takže... 4, to má byť 3. A dáme mu... Takto na 33, OK. To je 1. A tu takto ideme urobiť asi miesto na druhého. OK. A mám to zle tak. Tak. Hej, a musíme to mať takto, aby tu bola jedna medzera. A dám im to takto. A teraz zaplniť pracovné pozície. A máme aj týchto tu. Takže... Pardon, ja som zobral všetko, je to asi nie je úplne dobré. A kým sa nám bude túto takto kolonizovať, to som fakt dobre povedal, tak ja tu idem kopať ďalej takto a dám tu ešte... Čakaj, ja to dám tu. Aby sme to mali také... Nie, takto, počkať. A to som dal zle. Takto. OK. No, mám tu nejak to rozdelené. A ja sa idem posunúť vonom, takže ja si idem dať urobiť jedno toto. Si počkám. A teraz idem urobiť toto kuťulovi. Ďakujem. A idem sa prekopať úplne dole. Až k čiernemu kameňu. Ok, už sme toto pri čiernom kameni. Ok, máme tu meď.
sa iba cez ňu takto prekopem. Robím tu takýto PD priestor. Hej, a ako som vravil, ojoj, nemáme bedne. Máme 2 nezamestnaných? Ja veď fakt. Tak ja ich aspoň takto zamestnám, hej, aby to nebolo. A idem dať zatiaľ urobiť tak. 4 týchto, aby sa nám, viete, tie veci robili automaticky. A už tu máme bedňu. Neviem, či túto hru poznáte, ja som na ňu prišiel od Vedriho. Hej, lebo ja už je to docela solidný čas, čo o tejto tu hre viem, a ja som si ju kúpil iba teraz asi po 4 rokoch. To sú 4 roky od 2021. To už je to docela dosť. Ten čas by mal asi prestať. No nič. Tak ja toto idem mal trochu zväčšiť a potom sa vám ozvem. Už som to tu trochu tak rozšíril, ale čo ma ako fakt štve je to, že pozrite sa na túto podlahu. Je tu žiadna meď, žiaden jíl. Neviem, ak sa to už povie po slovensky, hej. Musíte byť spokojní s tým, že to budem volať jíl. A neviem, že čo sa to vonku deje, že či tu niečo praská, ako oheň alebo čo, ale... Ok, to nič, nie to až si... No, neviem, čo sa stalo. Ok, už tu mám toto. Idem zobrať toto. Dám tu rovno robiť bedne. A tuto budem mať z takých prvých kutilov. Ešte druhú. Tak. Alebo počkajte, to robím takto. A do stredu. Hotovo, nádhera. OK, takže. Teraz by som asi sa kúkol na technológiu. Robíme horníka, OK, sound effect. Keramiku. Ďalší sound effect, OK, milujem. A idem zaplniť pracovníkov a... Čo sa stalo? Nemáme postele, OK. Dám robiť 6. Hej, toto už mám kostilov, už tu robia všetko možné. OK, a mám tam dole pracovníka? Áno, mám ho tam, vidím ho tam. Nič. OK, toto ako na začiatok je docela dobré. Hej. No OK, guys, ale síce ideme na efektivitu. Ale niečo musíme robiť s tým, že tu máme len tak 12 posteli. To nemôžeme nechať tak. Tak každému tu dáme proste ďalšie postele. Úplne najlepšie riešenie. A teraz konečne môžem... Tak, hotovo. Choď do práce. Takže ja to tu idem trochu zarovnať a to je potom sa tak trochu ideme, hej, idem takto kolektovať nejaké tieto listy.
guys, ako clearol som tu nejakú areu a teraz to idem si trochu viacej zarovnať, hej. Ako, je to docela dosť rovné, ale trochu to zarovnám. Ja to mám už všetko pekne, krásne hotové. Trvalo to možno tak 3-4 minúty, možno 5, hej. Nechcem vám klamať, ale ja sa keď sa kúknem, dobré slovo som povedal, že ja sa keď sa kúknem. Ja už fakt nemám ako, čo na mňa povedať. Keď sa takto kúkam, tak zistím, že mi tu robí iba takto málo veci, no tak dajme takto 20 posteli, 20 bedieň. Dajte mi 5 týchto tu, 2 týchto, 3 toto a hej, dajte 5 kutilov ešte. 3 nočné stráže a to je všetko. Ok, vy už idete spať, ok, tak to ste docela ako leniví. To je to správne slovo, hej. My sú dosť leniví, to by ste si z nich nemali brať príklad. No ale kým... Ok, prečo mi zmizlo 88 dreva? No, že mám už 88 dreva, ok. Dám im robiť infinitne veľa dreva. Tak, main priorita. A mám ešte nejakých takých? Nemám. Škoda. Ale ja idem zatiaľ stavať nejaký príbytok, hej. A stavam to zle. Dám to timelapse. Takže, toto ste videli, že som robil v timelapse a je to docela ako masívna building, hej. Takže, toto je fakt dobrá building a ja idem zatiaľ ale to dať, neviem prečo vravím, že building. Ale tak je to building, no tak to bude building. OK. Najhoršie, že mám iba 40 a... No. To mi ani nebude stačiť. Ale čo ja fakt nepotrebujem, aby robili, no tak je toto. A... Tak... Tak, okej. To dám ešte bedne. A... Čo som tu dal? Tu som dal toto a na toto... Nie toto, toto. Ja som si iba teraz uvedomil, že tu som dal hlinu. Tu som dal listy. Neviem, či to aj vypočujete, ale to tam je ako keby, že horí. Niekde tu. OK, to je trochu divné, ale OK. A
Tu mám koľko tých typov? Mám tu 8, 2, 10, takže robím skupinu 2 a títo budú robiť iba toto. Tak. Všetko iné dáme úplne dole. To proste ich nebude zaujímať. Tak, keď mám na Infinite, dám to na priorita najvyššia. 2, 3, 4, 5. Ok, mám tu už 5, čo robia only plenky. Ale nemám žiadne drevo. Tak toto ešte ideme trochu zarovnať. Čo som to vlastne robil, veď hej, ja som mohol robiť toto. Čakajte ľudia, ja viem čo robím. To je koľko? To je 3, 2, 1, to je 6. Čakajte, si kúknem. To je 2, 3, 4, 5. Teraz dám ten 6. 6. A teraz to už idem iba obstavať, hej. Teraz idem úplne ako v Minecrafte. OK, ľudia, už to máme celé hotové. Ja už iba zoberiem týchto tu pár bedieň a dám. Dám ich tu. OK, a teraz máme ďalší problém. Pekne krásne ten problém je jedlo. Hej, táto naša veľká farma už neprodukuje. Takže, čo máme urobiť, je vyskúmať pšenicu. Tavičo ešte nevyskúmame, ok, to už som sa s tým zmieril. Ale mal som to v pláne. Na všetko potrebujeme to taviča. Máme aj keramiku, ale nemám kúpecké centrum, ok. Takže, čo teraz ideme robiť je... Potrebujem znovu plenky. Tak, ako... Ja nemám žiadne drevo, aké poviem žiadne, takže žiadne. On už chce odo mňa pšenicu. OK, hej, tuto mám veľký priestor, tu mám taký pidi priestor. OK, ja idem ale dať tuto teraz pšenicu. Tak. Mám tu miesto ešte na jedného. Tak. OK. Čo by som mal tak v pláne? Tak ja si urobím ďalšie patra v tomto. A potom musím týchto tu dvoch prepustiť.
Už nemusím všetkých prepustiť. Ok, teraz si to idem vykopať nejaké miesto na to. A onedlho by sme mali mať už aj úroveň hrozby. No ale ja robím ešte toto a uvidíme, že čo budeme až potom. OK, guys, to je taký, to je takáto iba, že chatry začiatočná. Hej, ideme na ten princíp, a toto ideme proste do hora. Takže už tu nie je žiaden prapor. Bobule. Tak ešte tu tam bedne. Jedna, druhá. A mňa napadlo pomerovne urobiť aj druhé patro, lebo tak prečo nie? Toto. Teraz, keď už toto máme všetko takto, no tak máme tu nový problém. Máme 8 nezamestnaných a keď dáme trochu na to, tak budeme potrebovať ešte stále 5 postelí. Áno, 5 postelí nám chýba, takže mám taký nápad. Actually robím trochu iný nápad. Tu máš posteľ. Alebo nie, radšej to tak nerobím. Hej, lebo čak, že už budeme mať tých zombíkov a to by som fakt nechcel. Ja tu typom dám takto postele. Hej, je to zatiaľ iba také riešenie na teraz, hej. Tak. Mňa zaujíma, máme aj oves... Tá pšenica ešte asi ani nevyrastla. Ach, jaj. No, nemáme veľa jedla. No, tu bude ale problém až na ďalší diel, takže ďalší diel asi budeme musieť ísť vyriešiť hladomor, takže no i niečo, uvidíme sa pri ďalšom videu, lebo toto no, hladomor je hladomor a máme jedno jedlo, takže to nebude docela dobré, ale no, ale máme tu kašu. Jak v skupine 2 to pen zakážem. Ale normálne to dám na Infinite. Ok, takže manage guys. Máme dve jedla. Ale keď sa táto farma rozbehne, no, tak vtedy to bude dobré. Oba hrám na medium. Aby ste vedeli, hej, taká vec pre vás a no nič guys, ako som povedal, uvidíme sa pri ďalšom videu a to je na dneska všetko.